takže ako som slúbila, pokračujem druhou časťou môjho videa, kde ste mi vlastne písali otázky a ja na ne odpovedám. Prvou otázkou, alebo teda otázkou, pri ktorej som skončila, je otázka, čo chceš v budúcnosti robiť. Nad tým som ešte tak nejak priamo neuvažovala, určite mám nejaké vízie a predstavy, ale je to jednoznačne niečo s písaním, pretože to bol aj hlavný dôvod, prečo som si založila blog. Mala som pocit, že tie moje myšlienkové pochody musia byť nejak vyjadrené a vypustené do sveta, pretože ja som človek, ktorý naozaj veľa rozmýšľa a rada sa o tieto myšlienky delím. A takým najväčším kariérnym snom je pravdepodobne napísať knihu. Každopádne to viem, že to nie je to, čo budem robiť pravdepodobne po skončení strednej školy, ale jednoznačne sa chcem venovať písaniu a aj tomu vlastne v oblasti, v ktorej som teraz, že je to móda a je to beauty a podobne, možno trochu aj gastronómia, takže možno písanie pre nejaký časopis, alebo jednoznačne to bude teda pokračovanie s blogovaním, snáď aj s vlogovaním, ale také akože už keď budem taká, ja neviem, 30-ročná, určite chcem skončiť pri písaní, pretože je to niečo, čo ma naozaj naplňa a je to druh kvázi umenia, ktoré je mi najbližšie a ktoré je vlastne pre mňa momentálne znamená život, pretože ten blog sa stal takou neodmysliteľnou súčasťou môjho života, že ja už si bez písania ani svoj život a svoje dennodenné fungovanie neviem predstaviť a naozaj ja už mám v hlave toľko nápadov a toľko vecí sa deje v mojej hlave, že ja už to všetko musím zapisovať na papier, aby som potom mohla o tom neskôr napísať článok, takže neviem si predstaviť, že už by som sa písaniu nevenovala a naozaj by som nemala kde vyjadriť tieto všetky svoje myšlienky, takže je to jednoznačne písanie. Ďalšou otázkou je, prosím, poradíš mi, ako mám začať behať, takže poradím, pretože s týmto som mala naozaj aj dosť veľký problém a priznám sa, že ja som behanie úplne nenávidela a naozaj ja som mala k tomu odpor a dosť ma to odrádzalo aj od cvičenia. A bolo to najmä preto, pretože ja som vždy zabehla, tak ja neviem, fakt asi len kilometr a bola som úplne, všetko ma štípalo, nemohla som dýchať a bola som úplne hotová, ale bolo to tým, že vlastne som nemala kondičku. A teraz, ako robím kardio a snažím sa už aj hit kardio a už také tvrdšie tréningy, tak už mi to absolútne nerobí problém a práve, že to behanie sa stalo akýmsi relaxom pre mňa a je to také cvičenie, na ktoré sa naozaj teším, pretože pri ňom môžem rozmýšľať a niekedy ju vlastne úplne vypnúť, takže ono je to také, že je to také dosť relaxačné teraz pre mňa. A ako s tým máš začať? Tak v prvom rade treba postupne, nie že teraz si dáš nejaký gól, že chceš zabehnúť, ja neviem, 10 km, pretože to je nemožné a to teda platí nielen pre mňu, ale pre všetkých, pretože je to naozaj, viem, že viacerí ste mi písali, že máte problém s tým začať behať a keď si tak postupne vaše telo zvykne na takýto vlastne kvázi nápor, tak už to bude zvládať lepšie a to behanie vás začne baviť, ako náhle vás to prestane bolieť. Jediné, čo vám ostáva, je naozaj skúšať a trénovať a začať postupne, nechcieť sa hneď do toho hrnúť, pretože to je naozaj neúčinné a akurát vás to bude bolieť a viac odrádzať, takže stačí postupne začať možno, ja neviem, kilometrom, potom 2, potom 3, alebo začať vo fitku, pretože pre mňa je behanie vo fitku oveľa pohodlnejšie ako vonku a naozaj vonku nerada behávam. Takže začnite tam, kde vás to baví. Ak vás baví behávať niekde v lese alebo niekde vo vašom meste, tak začnite tam. Proste musíte sa tým behaním cítiť dobre a musí to vo vás vyvolávať pozitívne pocity, takže je to tak, že treba to hlavne prispôsobiť svojmu telu, pretože vy viete, čo vaše telo potrebuje, čo mu naopak vadí a ako vaše telo reaguje. A keď sa toto naučíte nejak spozorovávať, teda pozorovať, tak to behanie pre vás potom vám príde ako zábavné a už sa pre vás stane niečím jednoduchým a možno nakoniec relaxom, jak sa to stalo pre mňa. Čo by si chcela na sebe zmeniť? Povahové vlastnosti a naozaj ma zaujala, pretože je tu jedna vlastnosť, ktorú chcem na sebe zmeniť a to je to, že ja som sa doposiaľ strašne otvárala ľuďom a vedeli presne, aká som a vedeli presne, že keď mi chcú ublížiť, že kam majú udrieť a proste ako mi majú ublížiť. A urobilo mi to popravde dosť ľudí a kamarátov, s ktorými keď som sa nezhodla, tak práve všetky vlastnosti, ktoré o mne vedeli, využili proti mne a ublížili mi tým. A teda už som nejaká tak viac menej odolná voči tomu a snažím sa, strašne si vyberám, čo komu poviem a snažím sa nedávať najavo ľuďom moje úplne práve ja a je mi jedno, či si budú mysleť, že som namyslená alebo podobné veci, pretože
viem, že vždy to skončilo rovnako a možno sú fakt asi 4 ľudia, ktorým naozaj verím a u ktorých mi je to úplne jedno, ale takí známi a podobne, alebo proste ľudia v okolí, naozaj sa snažím teraz už neukazovať to, aká som úplne, pretože vtedy si človek ľahko nájde vaše slabé miesto a zneužije ho proti vám a mne sa to strašne veľakrát nevyplatilo, takže som sa rozhodla, že budem nie úplne uzavretá, ale budem taká viac rezervovaná voči ľuďom a budem si držať väčší odstup. Keby niekto písal knihu s hlavnou postavou teba, ako by sa kniha volala? Takže na touto otázku som sa dosť pozastavila, ale na druhej strane ma naozaj zaujala a pravdepodobne by to bolo komplikovaná, pretože ja si pripadám naozaj veľmi komplikovaná a tí ľudia, ktorí ma poznajú, ale tí fakt blízky, takže asi 4 ľudia by to pravdepodobne povedali o mne tiež. A proste ja to pripisujem tomu, že som vodnár a zhadzujem to na to, pretože som naozaj prelietavá, ja som strašne náladová a rýchlo mením názory a proste mám rada umenie a zaujíma ma myslenie a ja strašne veľa rozmýšľam a mám neskutočne zložité myšlienkové pochody, takže to ovplyvňuje dosť aj moje správanie a moje konanie, ktoré väčšina ľudí okolo mňa nechápe, aj keď ja to mám v hlave totálne prepracované. A teda myslím si väčšinou, že je to super prepracované a potom zistím, že možno som sa trochu sekla, ale je to komplikované a možno čitatelia, ktorí by tú knihu čítali, by to nepochopili, ale snáď raz napíšem o sebe autobiografiu, čo je taký môj druhý goal v tom písaní a tam sa to možno niekedy vysvetlí, keď pochopím raz sama seba, tak ma budú môcť pochopiť aj iní, takže komplikovaná. Neskúsiš natočiť video v angličtine? Skúsim niekedy, pravdepodobne áno, pretože ja som nad tým rozmýšľala a naozaj som to chcela urobiť, pretože sledujem strašne veľa amerických a anglických vlogeriek a vlogerov a v tej angličtine sa mi to trochu viac páči, pretože oni majú niektoré naozaj vtipné frázy, kde aj keď je človek nevtipný, tak je vlastne vtipný, čo by sa teda mne dosť hodilo, pretože môj zmysel pre humor je taký dosť špecifický, by som povedala. A raz sa snáď do toho dostanem, ale keďže som ešte len teraz začala vlogovať, tak si myslím, že najprv začnem nejak takto v slovenčine a potom možno niekedy sa dočkáte aj videa v angličtine. Alebo z toho spravím nejaký taký zábavný, dosť humorný vlog, kde budem sa snažiť hovoriť po anglicky alebo skúsim niečo, neviem. Jak máte nejaké tipy, tak určite mi ich môžete napísať do komentára, pretože ešte ma nič také nenapadlo a budem rada, jak ma inšpirujete. Mňa by zaujímalo, koľko tak priemerne minieš na tú zdravú stravu, lebo asi všetci vieme, že zdravie sa nevždy rovná lacné. A tiež, ako vyzerá tvoj bežný nákup jedla? Je pravda, že odkedy sa stravujem zdravo, tak míňam viac na tú potravu, pretože tie bioobchody predsa len sú také viac proste drahé, ale ak si vytipujete pár bioobchodov vo vašom meste, napríklad ja porovnávam dosť ceny v týchto obchodoch a viem, že v jednom je niečo o 5 eur drahšie ako v druhom, čo mi príde úplne nezmyselné a snažím sa proste nejak hľadať takú tú fakt najlepšiu alternatívu, keďže ja si poslednú dobu kupujem naozaj všetko zdravé. Sú aj také obchody, ako je napríklad Tesco, tam viem, že som si tiež vytipovala pár vecí, ktoré sú tam podstatne lacnejšie ako napríklad v iných obchodných reťazcoch alebo v bioobchodoch, takže treba si to nájsť, treba si obehať tie obchody, ak na to nechcete naozaj míňať zbytočne veľa a potom je to viac, tak dá sa to lepšie zvládať finančne, ako keby máte v prvom bioobchode v centre mesta kúpiť niečo, pretože to je väčšinou najdrahšie. A ako vyzerá tvoj bežný nákup jedla? Takže jedlo mi nakupujú rodičia, teda väčšinou akože také tie základné potraviny, že zelenina, ovocie. A keď ja potrebujem, že idem robiť nejaký koláč alebo tak zbehnem zo školy, keďže mám hneď pri škole veľký obchod, tak si tam zbehnem kúpiť veci, ktoré bežne doma nemáme, ako je mango alebo čučoriedky alebo podobne, pretože to kupujem tak raz za týždeň, keď viem, že idem z toho niečo robiť. Ja si tie recepty väčšinou nachystám a podľa toho sa rozhodujem. A potom nakupujem v bioobchodoch a to sú také veci, že kokosová múka alebo nejaké raw tyčinky alebo
sušené ovocie a podobné veci, také ako sirupy, ďatlový alebo javorový 100%, také čo sú naozaj práve bio, tak to v normálnych obchodoch väčšinou nezoženíte, takže to chodím nakupovať do týchto bio obchodov. Ako si sa dozvedela o bloge roka a čo ťa prinútilo zabojovať o hlasy? Takže dozvedela som sa o tom cez Facebook, tam bola reklama na to a potom som o tom povedala kamarátovi, ktorý ma tam hneď nominoval. A ja som sa dosť rozhodovala, ja som nemala nejakú túžbu tam o to zabojovať alebo tak, ale potom som si tam všimla, že už tam mám pár hlasov a to som to ešte ani nezdielala a keď som to začala zdieľať, tak ste mi písali, že na Asku hlavne na Facebooku, že mám teda o to zabojovať, pretože ja som sa pýtala teda vás, či mám skúsiť. A hovorili ste, že áno a ja som si povedala, že vlastne za to nič nedám, že si to skúsim a že uvidím, jak dopadnem. Takže teraz som v tej súťaži a ďakujem vám všetkým za hlasy, pretože ich tam naozaj veľa, som naozaj šťastná, že ma takto podporujete. A teda, ak ste ešte nedali hlas, tak vám dám link tuto dole pod video a budem rada, ak mi ten hlas dáte, keďže už som sa do toho nejak pustila, tak nech skončím nejak dobre. Som naozaj rada, že ma takto podporujete aj v predchádzajúcom videu, že sa vám páčilo a že ste chceli ďalšie a tento týždeň mám pre vás prichystané What's in my iPhone, ktoré bolo naozaj žiadané. A vydám ho pravdepodobne tento alebo ten nasledujúci týždeň, uvidím podľa toho, jak to budem editovať a podobne. A teda ďakujem vám za podporu, všetky podstatné informácie si nájdete tuto dole v boxe pod videom a vidíme sa asi pri ďalšom videu, takže ahojte. Ak by vás náhodou zaujímalo, čo mám na sebe, dozviete sa to každopádne v príspevku, ktorý chystám už tento týždeň, čo bude. Toto je zo She Inside, takisto ako táto lace bra a toto je zo starej kolekcie H&M a na sebe mám rifle, ktoré sú z Topshopu, ale každopádne všetko sa dozviete v tom príspevku a dávam vám linky aj tuto dole pod video, takže to už bude asi všetko. Čaute!